No, jednoducho, hodnotia porodci, ten celkový výzor, ako sa podobá tá postava na tú svoju vybratú hrdinku alebo na toho hrdinu. Množstvo použitého materiálu, typy použitého materiálu, špenky. To spracovanie, presne tak. Čiže, či to je celé ušité, z akých materiálov a tak ďalej. Dobre, takže keď už máte predstavu, že ako sme vybrali, alebo ako porota vybrala tých 16 súťažiacich, tak by sme možno mohli začať postupne. Tuto krásne dámy. Koľko vám to trvalo? Napríklad tebe. Tak približne 2 týždne. 2 týždne. Môžem sa pozrieť? Tá záclona, čo mám na sebe, je veľmi divná, lebo sa ťažko zošíva. To nie je záclona, to sú svadobné šaty. Áno, aj to som už tu počula, že nevesta, kde máte svadbu a milá Melka a podobné veci. Pekné, veľmi pekné. Akože v tomto sa možno môžeš kľudne aj vydávať, podľa mňa. A mňa zaujala napríklad táto postava úplne na kraji. Keď som to dobre pochopila, tak ty máš byť, že Sauronové ústa? No hej. To mi trošku objasní. No keď si kúknete, napríklad aj v knihe sa o ňom píše, vlastne niečo ako emisiáriov Sauron, hej. Taký veľvyslanec, vyslanec, alebo také niečo. No hej, však. To bol, nebol tu názvu? No hej, však, ale také čo, keď to niekto nám nepozná, vieš? Ja viem, že je to málo pravdepodobné. No dobre, a tebe to koľko trvalo? Tak s pauzami, tak možno 2 mesiace, neviem. Fíha, 2 mesiace, dosť dlhá doba. No, takže, postavičky z Lord of the Rings, Frodo, Aragorn, Boromir, Legolas, Gimli, to vidím, Pippin, Elrond, Arwen, Galadriel, Uruk-hai a Sauronové ústa. Prosím pekne, toto bola skupina s číslom 6 a postavy z Lord of the Rings. Veľký potlesk, ďakujem veľmi pekne. Teraz pôjde skupinka s číslom 10. Tak. Silvia Pozalová, Michael G, Veronika Revolá, Adam Zahora ako z Batmana, ako Harley Quinn, Joker, Poison Ivy a Scarecrow. Veľký potlesk pre túto skupinu, veľmi pekné cosplaye. Veľmi pekný technicky spracované, vidím množstvo detailov. Kto začne? To začne. Mne sa páčia tie topánky, mne sa veľmi páčia fakt topánky Poison Ivy. Aj vôbec to, ako máš tie listky, pekne to je urobené. To si prišívala všetko? Áno, bohužiaľ. Ručne. Tak koľko ti to asi tak mohlo trvať, povedz? 2 mesiace. Každý deň si niekedy večer po škole, po robote alebo po niečom takom sadla k tomuto a šila si listky? Každý deň nie. Možno by to bolo potom rýchlejšie. Thank you for laughing. Anyways, je to Silvia, Michael, Veronika a Adam a ešte raz im veľmi pekne ďakujeme. Veľký potlesk. Máme tu takú dvojicu, ktorú by sme mali ohlásiť. Takú pompeznú a nadýchanú s jedným tačom nebesko pekelná. Ale ich možno ani netreba príliš ohlasovať. Možno by ste mali iba vedieť, že je to s číslom 11 Zuzana Kalypso-Krajčevičová a Marek Lloyd Rojka. Ale vy všetci určite dobre viete, že to je Alexiel a Lucifer z Angel Sanctuary. Prosím, veľký potlesk pre týchto dvoch. Majú naozaj nádherné kostýmy a určite to trvalo veľmi dlho, kým ste niečo takéto spravili. Pracovali ste na tom spoločne? Áno, pracovali sme na tom spoločne, tak približne tiež od toho anime show som sa do toho pustila, kým som zohnala látky a všetky veci. Takže tak, to zháňanie trvalo dlhšie, už potom to pri výrobení k tomu už nebolo až také strašné, ale nervy boli tiež. Kto bol šéf? Kto šéfoval výrobe? Samozrejme, že ja. Že sa pýtam. Tak aj u nás. Dobre. No a kto mal ten nápad? Kto prišiel s tým, že budete robiť zrovna Angel Sanctuary a prečo? Som aj ja pýtať. No, asi najskôr moja priateľka. To je priateľka? Jasné. Možno. Ktorá? Inak som slobodný. Počkaj, tak tomu už vôbec nerozumiem. Počkaj, nie. Oni sú v otvorenom vzťahu, nie, ale niečo podobné. Však to je teraz podobné. Ale ja nikdy... Ja nikdy neviem, že či oni hovoria o tých postavách, alebo o sebe navzájom. O postavách? Áno, jednu priamu odpoveď. Jednu?
Nevie rozprávať ani dýchať. Ozaj, to som sa chcela spýtať. Na čo máš toto? Smrad. Ja tak dík. To bola tá stíra, čo som spomínal. Ja smrdím, počuješ ho? Tak to my vieme byť dvaja. Po dlhšom pobyte pod svetlami... Keby som sa asi radšej vriatila k týmto dvom cosplayeristom, lebo... Áno. No, dobre. To je... Rúna z vysávača? Čo to? Áno. Je? Fakt? A kam to vedie, tuto? Do srdca. Ty dýcháš svoje srdce? Jasné. Jeho srdce dýchá jeho. Dobre, ja sa fakt strácam, priatelia. Ale dôležité je, aby ste si dobre zapamätali nie tieto všetky hlody, ktoré my tu dávame, ale samozrejme to, že ako dobre vyzerajú títo cosplayeristi. Ja myslím si, že títo dvaja vyzerajú naozaj perfektne. Môžete ich odmeniť veľkým potleskom. Je to Zuzana Kalipso-Prajačovičová a Marek Lorba-Brojka z Angel Sanctuary číslo 11. My by sme mohli pokračovať, tak zhruba v polovici, alebo v štvrtinách. Už sme za polovičkou, teraz príde 19. Wow, ja už viem, kto to je. Kana. Ja viem, to je. Z Trinity Blood, Augusta Bradyka. Bradyka, Toto je fakt neskutočný kostým. Ako toto si naozaj zaslúži velikánsky potlesk, lebo... Ja mám taký dojem, že tu keď sa spýtame, že koľko to bolo akože práce, tak budú padať také možno, že aj dvojciferné čísla. Tak ako dlho ti trvalo tento kostým zhotoviť? Začala som 4. augusta a skončila dnes o 4. ráno. Tak tie dvojciferné čísla neboli, ale aspoň musíte uznať, že do 4. ráno pracovať na cosplay a potom si ho ešte odvliecť a takto odprezentovať, tak to je fakt super. Ale nepovedala, ktorého augusta? Ale minulého roku. Tohto roku. To meníme. Počkaj, to si zvládla za taký zhruba mesiac a nejaké drobné. Áno, ale posledné dva týždne som robila od 11. ráno do 4. ráno každý deň. Wow. Tak tomu hovorím oddanosť svojmu cosplayu. Fakt. Fakt. Mne sa asi najviac, úplne najviac páči táto časť, ktorú máš... dobre, ktorú máš vzadu, OK. Tá časť, ktorá... Niečo o tom povedz. No ja v podstate ani netuším, čo to chce byť, ale ona to má pri každých šatách a proste to za ňou levituje. Ja fakt netuším, čo to je. To je antigravitačný prístroj. Ale proste to tam je. To je nejaký korzet, typ korzetu, či niečo. Robila som to posledný týždeň a celé sa mi to pokašľalo, takže to je náhradné riešenie, čo som robila včera do tej 4. ráno. A Kiri mi pomáhala, takže ďakujem. Vyzerá to fantasticky na to, že je to akože na poslednú chvíľu. Vyzerá to super. Vyzerá to veľmi dobre. No a čo tie ostatné časti? Tie sú ručne vyšívané, všetky tieto flitriky a ozdobky, ktoré tu vidím, tak to si všetko robila ručne? Áno, všetky flitre sú ručne vyšívané, 90 metrov, keby ste niekto chceli meniť. No áno, to môžete kľudne zatliskať. Kľudne. A na túto dobu odhaduješ, že ešte budeš dospávať spánkový deficit, ktorý si vytvorila za posledných 2 mesiace? Vidím to tak, že v nedeľu zaspím a mesiac ma nezabudia. Nezabudni sa prezliecť. Čo by bolo? Bola by škoda, keby sa antigravitačný prístroj pokazil. Vyzerá to fakt moc dobre na to, aby to bolo poškodené. Tá koruna, predpokladám, to bolo tiež také akože samostatné obdobie, týždeň, dva a tak. Áno, tomu prototyp som začala robiť ešte skorej, ale to bol prototyp a potom som to spravila celé znova. Cosplayeristi sú vývojári, oni robia prototyp, potom robia prototyp, ktorý odprezentujú a potom majú finálnu verziu. A potom majú skladnú verziu a potom ešte urobia beta testy. Tak ale vedia, prečo to robia, no pozri sa. Vedia, prečo to robia, potom finálny výsledok je takýto. Úžasný. Podľa mňa ona to chce predávať niekam do zahraničia. Nie, nemyslím si. Toto človek robí pre radosti, je tak? Áno, a môj účet plače. Preto to robíš iba pre radosť. Veľmi pekne ďakujeme. Toto bola postavička. Toto bola postavička z Trinity Blood a jej protagonistka s číslom 19, Kana. Velikánsky potles. Zajímavé. Teraz by sme radi nástej zavolali taký jeden cosplay, ktorý sa vám určite všetkým páčil. So 14-kou prídu Vintu a Rampage ako Votrlec a Predátor. Alebo v tomto poradí je to teraz Predátor a Predátor. Kuď. A vlastne vieš, čo jeho môžeš? Daj si.
Hej, aj dve sústa. To je ten smrádek, čo? Prečo nemám otrelec hlavu? Lebo to je ťažké potom vysť hore. Nevidíš, nevieš rozprávať. Čo ty si myslela? Dobre. Počúvajte, ale toto je fakt perfektné. Takže na toto musím povedať iba jedno, že wow. Perfektne, perfektne. Toto vieme, čo je, to už sme si overili. Toto bude všetkoručná výroba, je to pravda? Áno. Ako dlho to trvalo? No, to je tretia verzia, presne tie hlavy, dve mám ešte doma. Počkaj, ty máš doma takéto hlavy len tak niekde vystavené? No, lebo tie dve sa nedali veľmi na spolu, boli veľmi ťažké. A čo povie návšteva, keď dojde a doma im uvítajú dve hlavy? No, tak tam je už viacej takých vecí, že tak divne pozerajú, takže... A rodina s tým zatiaľ problém nemá, ako... Ale počkaj, ale tie hlavy sú vždycky iba vyrobené z niečom, že? No. Dobre. Dobre, a ešte nám vieš povedať aj, ak môžeš, že z čoho si to vyrábala? No, ja som to pôvodne chcela celé odliať z latexu, len to je strašne ťažké potom. Tak vlastne som sa snažila vyrezať to z toho polystyrenu, alebo myslím sa to volá novodur. A jednak to bolo také ľahučké a dobre sa to vyrezovalo. Dobre sa ti nosí otrelec? No, ako sa to vezme, tak... Bola si v tom aj v električke? To nie, ale... Prečo? To by bolo sranda, podľa mňa. Aj predátor by mohol ísť električkou. Babičky by sa báli jen tak. Ale však je vonku chladno teraz, vieš. A no to by sa nebali, pretože ja mám skôr obavu, že by ťa niektorá babička napadla. Alebo skôr by otca sa dostala dvera a... Fíha. Pozri, a predátora kde by spovedáme? Čo ja vidím niečo zaujímavé, čo sa mi fakt že páči. Ja nič nevidím, ja mám strach ísť pred neho, lebo napadnú zase. Toto. A aj sa ti otvára tá maska? Nie. A vieš, že to je celkom dobré? Lebo tie zuby sú fakt škaredé. Ale inakšie to vyzerá naozaj veľmi dôveryhodne. Perfektný kostým. Predpokladám, že toto je zhruba z tých rovnakých typov materiálov ako toto. Vy ste na tom spolupracovali? Spolu ste robili? Každý sa mám. Na diaľku ho otrlec buzeruje. Dobre. Fajn, tak tento vzťah určite dobre funguje. No, máte perfektný kostým, fakt, že nádherné spracovanie. Tie malé ústočka dokážu vyskakovať von? No, ja pôvodne som chcela vyskakovať, len tým pádom, že neotvára papu, tak to nemohlo vysypiť do zuby. Jasne, to by bolo nepraktické, by som povedal. To už chceš moc, teleskopické ústa, akože to... Jasne, že tam veľa vecí, ktoré boli nemožné a nakoniec ich človek zvládol. Možno na budúce. Super, takže ďakujeme veľmi pekne za účasť týmto dvom protagonistom Votrelca a Predátora. Konkrétne Lintu a Rampage a ich číslo je 14. Keď budete za nich hlasovať, nezabudnite napísať číslo 14. Velikánsky potlesk, ďakujeme. Sme sa vymenili, všimol si si? A to som spravil ja primárne a potom ty sekundárne. OK, myslím, že máme tu čest oznámiť ceny v súťaži cosplay. Máme. Hojná účasť, kvalitná účasť, každým rokom je ťažšie a ťažšie vybrať nejakého výhercu. Viem, nezávidím vám, ale tak rozhodli ste následovne. Na treťom mieste sa umiestňuje skupinový cosplay, ktorý vyhráva Hana, Kazbek, Erino, Mer, Sani, Lucia, zase ich je tu veľa. Zaujmiem. Vidíte zo všetkých strán? Počúvajte. Blahoželáme vám v výhre a umiestnení na treťom mieste. Nech sa páči ďalší diplom do Siene Slávy a vaša cena. Veľký pozdrav. Veľmi pekne ďakujeme za účasť, bol ste naozaj výborný. A vidíme sa snad aj na budúci rok, nie? Dobre, takto sú odpovede, jasné. Ja som zvedavý, čo vymyslí na budúce, však už bol Harry Potter, s Pán prsteňou, Dominiky nápad, ale stále si v tých skupinových veciach. No ne, pokračujte, fakt ste dobrí. Final Fantasy, výborné. Wow, tešíme sa. Gratulujeme ešte raz.
Republika, ktorá sa umiestnila na 3. mieste. No. A... Prihorieva? Prihorieva, no. Na 2. mieste sa umiestnila dvojčlenná skupina. Ja som sa danej osobe pýtal, či sa nerozpadá oddiel. Áno, je to cosplay Angel Sanctuary a Zuzana Kalipsu Prečovičová a Marek Lohobrojka. Tentokrát si priniesli kvôli cene aj ruksak. Blahoželáme, fantastický cosplay, boli ste fakt úžasní. No a je to tu. Stačilo, raz. Keby to žena videla viackrát na fotke, asi ma zabije. No, a máme tu prvé miesto v súťaži cosplay. Ja neviem, ja to nechcem dlho naťahovať, lebo... Je to dvojica. Je to Lintu a Rampy. Ako potrebujete vášho na to. Večná smola, lebo to bol fakt geniálny cosplay. Bolo to prekrasované detaľné, úžasné, všetko ručne robené. Mne nezostáva nič, mňa nám nás dolučovalo priať. Za prvé miesto bolo to cosplay. I dúfam, že aj na budúci prídete. Ak im neukradnú niekde zahraničí. No? Lebo Lintu vraj odchádza do zahraničia pracovať. Myslím si, že áno. Myslím si, že predtým ešte pôjde do zahraničia aj kvôli nejakej inej milej povinnosti. Vy tu neodchádzaj. Ďakujeme vám všetkým súťažiacim, ktorí ste sa zúčastnili súťaži. Blahoželáme ešte raz výhercom. Dúfam, že si užijete ceny a že sme vás aspoň trošku potešili. Ahoj, ja som Lintu. Predstav nám, čo bol tvoj cosplay. Takže ja som si vybrala v podstate Votrelca z filmu Alien vs. Predator. S tým, že teda jednak sa to objavovalo aj vo filmoch, ale aj v hrách. Ty som akože veľký fanúšik a bolo to aj pre mňa v podstate také splnenie si sna, lebo tiež som si tak vždy chcela mať takého svojho malého Votrelca alebo aliena. Tak. Akým spôsobom a ako dlho si to vyrábal? Ono to bolo tak priebežne, lebo to je proste niekedy tak, že keď človek ako keby ho tak kopne tá muza alebo tak, že je tak v tom švungu, tak tedy to ide samo od seba, potom zase boli také chvíle, keď sa mi to jednak, neviem, nepáčili sa mi niektoré veci, alebo veľmi mi to nešlo, tak to som si dávala takú pauzu a tak priebežne 2 rokov som to, ale akože nie nejak, že 2 roky v kuse to určite nie. Ja som počul, že včera si povedala, že to je asi 3. model, že máš ešte nejaký ďalší model. Pretože ja som pôvodne chcela ako odliať tú hlavu z kaučuku s tým, aby bola jednak taká detailná a oni sú taký slízky.
a myslela som, že by to bolo fajn, len bola veľmi ťažká. A potom som vlastne robila také verzie, že každú ľahšiu, že aby to bolo čo najviac také nositeľné, aby to nepadalo, a toto je v podstate taká tretia verzia. OK, teraz pôjde taká veľmi osobná, že podľa teba, čo si získalo ľudí, alebo prečo si ten cosplay získal práve najviac ľudí, práve tvoj cosplay si prečo najviac ľudí vybralo? Neviem, či išlo akože o môj cosplay, podľa mňa išlo skôr o to, že ľudia majú veľmi radi tú postavu ako tak, myslím si, že najviac z hry, lebo v hre je to taký najzaujímavejší charakter na hranie, je to jednak taký ťažší charakter na hranie a veľmi zaujímavý, jednak je tam ten vývoj v podstate filmov a myslím si, že hlavne tá myšlienka teda, že to bol ten Votrelec, preto sa aj najviac ľudí ako išlo s tým fotiť, že v podstate je to niekedy také pekné, keď naozaj, že dobehne fanúšik a to človek vidí, lebo hneď mu všetci išli pozerať, že či teda má aj tú vystrelovaciu papulu, respektíve ten jazyk, a mňa to ako veľmi potešilo. Aké sú tvoje terajšie pocity z víťazstva a či to už vnímaš v podstate, že si vyhrala? Tak som to veľmi nečakala, pretože tento rok bola naozaj silná konkurencia, tí cosplay sú naozaj z roka na rok lepšie a minimálne dva kostýmy som našla, čo ja by som ich typovala na postup, že sa mi veľmi páčili a som veľmi šťastná. Ktoré boli tie ďalšie kostýmy, ktoré sa tebe páčili? Osobne môj favorit bola tá Dark Zelda. Tá mala naozaj tak krásne do detailov spravené, proste všetky tam tie chrániče, šoldery, vymalovaná bola nádherne. A potom vlastne však klasika Kana, ona robí vynikajúce cosplaye a myslím, že z Pandora Hearts teraz cosplayovala nejakú postavu, takže to bolo tiež úplne krásne spravené. Čím sa pripravuješ, alebo ako sa budeš pripravať na ten Londýn? Tak určite budem musieť nejaké tie chybičky, lebo jednak troška ľudia mi pošlapali po prstoch, po chvoste teraz, takže to nejako dať dokopy. A je ešte pár vecí, čo si vlastne človek všimne až vtedy, keď má ten kostým celý na sebe a vidí vlastne fotky, že vidí tam nejaké také detaily, čo by mohol spraviť lepšie, ale v podstate pri výrobe som si to tak nejak nevšimla, lebo nikdy som ho nemala nejako tak, že by som ho mala na sebe a mohla som sa vidieť zo všetkých strán, takže určite ešte dopilovať nejaké detaily určite. Pôjdeš aj s bratom? No to sa ešte musíme dohodnúť, lebo on momentálne začína školu a bude to. Budem sa musieť nejak prispôsobiť, hlavne teda, či on bude môcť, ak hej, tak som. Jeho kostým si mu pomáhala vyrábať, či to je jeho práca? V podstate toto bolo aj tak viac menej jeho nápad. Pôvodne sme chceli ísť ako dvaja predátori, ale potom sme tak sa rozprávali, že možno, že by bolo lepšie ten alien a predátor, lebo je to v podstate také, že sú to takí dvaja rivali. A on je akože tiež veľmi šikovný, veľmi veľa z toho kostýmu si robil sám, ja som naozaj len fakt s nejakými drobnosťami mu pomohla, že skôr tak, že ja som si myslela, že to viem urobiť lepšie, tak som si len moc mu to chcela provovať. Chodívaš často, ako každý rok na Istrofon a na tieto akcie, alebo je to prvý? Ja každý rok, ako pred dvoma rokmi, myslím, som bola cosplayová Transformera Bumblebeeho. To vlastne bol môj taký prvý pokus o účasť do Eurocosplayu. No a štandardne vždycky, ako keď je tam možnosť, nebývajú tie akcie na Slovensku až tak často a ako ísť v podstate prezlečený za svoju obľúbenú postavu a nejaký ten čas vlastne sa chovať ako tá postava, tak je to určite zážitok. Čo by sa muselo stať, aby si neprišla budúci rok? Neviem, možno keby niekto naklonovalo ze snoho aliena, alebo ja neviem. Určite prídem aj na budúci rok, ako toto je akcia, ktorú si nenechám ujsť. A čo by si odkázala ľuďom, ktorí na tieto akcie nechodia, alebo oni nevedia? Čo, máš nejaký odkaz pre nich? Čo by si chcela ľuďom povedať? Tak asi len to, že je to určite, sú to 3 dni počas roka, kde fakt sa človek ocitne v inom svete a myslím si, že z
stojí to aspoň o to skúsiť. Nemusí sa to páčiť každému, je to určite individuálne, ale je to zážitok. Ako, a keď ešte človek môže stretnúť nejakú svoju obľúbenú postavu, respektíve ten cosplay, podľa mňa nezabudnutelný zážitok. Super.